Richard from Ventro, Center of Movement. Is there anybody who understands no word of Czech or Slovak language? Really? Okay, would you be offended if I use Czech or Slovak language because it would be much more complicated for me to talk in English? Go for it. It's only 5 minutes. Okay, thank you. We can discuss it afterwards. Check. Nicola, you can translate. Yeah. Great, thank you. Dobrý večer, som Matúš z Ventro Centrum pohybu Brno. I have this really awful thing in my penis. Wrong person. Mala tu byť ako krásne dievča, ktoré nás malo prezentovať. Na nešťastie som tu ja možno si hovoriť, že tento človek je tu dosť od témy a možno si poviete ako koncu, že som sa celkom trafil. Som človek ako vy, začínal som podobne ako vy. Začínal som študovať na FITE, trošku som zistil, že môj osud je fitness. Pracujem ako ajťák a zistil som, že to nie je úplne to, čo požadujem od života, že sedieť 8 hodín mne osobne dosť vadí. He's working only 8 hours. I used to work 12 hours. Okay. 24/7. But then you can't because of the thing. Yeah. I still on the... You're fired as a translator. Vychádzal som stretol všetkých možných ľudí, ktorí sedia rôzne, tak ako vy, tak ako ste sedeli počas prednášok, tak ako sedíme všetci teraz. A viem, že sa to dá zlepšiť, že naše telo môže fungovať oveľa dlhšie, príjemnejšie, prirodzenejšie, bez bolesti chrbta, bez bolesti kolien, bez bolesti hlavy, krku, čohokoľvek. Pracujeme na platformách jogy, pilates, core tréningu, fitness tréningu, čokoľvek, akokoľvek nazvete, dokážeme sa v tom orientovať. Ak ste športovci, nám to vôbec nevadí, sme si strašne spokojní a dokážeme vám poradiť aj v týchto oblastiach, ako sa zlepšiť. Prečo sa nezlepšujem, prečo stagnuje nejaký môj ďalší výkon, ale zameriavame sa hlavne na základné pohybové problémy, ako je bolesť chrbta, to, ako sedím, prečo sedím v práci a nedokážem sa od nej odlepiť a postaviť. Je to od témy, hovorí sa, že ako zdvihnite ruku, koho nikdy nebolo chrbát. If you have a back problem, raise your hand. Okay. Also, if you have a penis problem, anybody, raise your hand. Okay. You know the prolongation of penis is really not work. Yeah. So, like, Sorry. No, vieme, tak ako jeden z vás, prvý pred touto prednáškou povedal, že naše záda sú v prdeli. Áno, začínajú tam, končia pod hlavou. My to veľmi dobre vieme, orientujeme sa v tom. Keby ste ktokoľvek mali problém, tak vám vieme pomôcť. Ideálne je, keby ste sa zastavili a dokážeme spraviť prevenciu, pretože pracujeme s ľuďmi, ktorí už majú niečo odžité. Majú veľké problémy, kvôli tomu, že sedeli, kvôli tomu, že sa zle hýbali celý život. Výmena klbov je naozaj konečné riešenie, nie je to nič príjemné, môže to postihnúť každého z nás. Nejaké otázky, pretože som trošku nepripravený, lebo som sem hodený ako ryba do ohňa. do you have any questions about your book? Penis prolongation. I need the office. Já bych měl, jako jak to probíhá, jak vlastně vypadá taková návštěva takového nějakého centra, nebo co vlastně máte? Jasné. Podľa toho, čo človek požaduje. Máme 55-minútové lekcie plus minus, keď ja začnem rozprávať, tak to často trvá dlhšie. Niektorí z vás to už možno zažili, niektorí sa chystajú a ešte stále sa nedokázali odhúpať. Niektorí počujete prvýkrát. Prídete, zistíme, čo vám je, spravíme si nejakú malú analýzu a začneme pracovať na tom, ako rozpohybovať telo zvnútra, od tých najhlbších svalov, od tých, ktoré nás majú držať celý čas, tak ako sa niekto rovná na stoličke.
aby zapojil tie najhlbšie svaly, ktoré dokážu udržať telo čo najdlhšie v jednej pozícii, tak od nich začíname a potom odvíjame celý ďalší pohyb. Čiže rozvíjame telo znútra, od najhlbších štruktúr až po tie najväčšie. How much does it cost? Tak, vynikajúca otázka. Individuálna lekcia stojí 350 kg. For an hour. Permanentka znižuje túto cenu na 300 kg. Pracujeme na skupinových lekciách, kde je viac ľudí, rozdelí sa ten čas i štruktúra medzi viacerých ľudí, tam iná dynamika, pracujú tam ľudia, ideálne podoniesť si kamaráta, s ním rozoberať, čo sa tam dialo, čo vyšlo, čo nešlo, a tam stojí 120 permanentných spôsobov. There's something like that for free in the hospital. You can go for rehabilitation, something like that. You're back and there are actual doctors and they're treating you. Maybe also. Máš tým skúsenosti? Yeah, I've been on some rehabilitation. Ako dlho si tam chodil? I don't know, twice. Aké to malo výsledky? Very good. They just show me some things. I'm emphasizing. Aha. Exercise. Testy sú dnešná téma. Každý niečo s tým telom robí testy. Športovci testujú. I'm testing it by my life. I mean, somebody who is sporting for his But that's not a big fail. Tak well, I will die. Something like to, that. Si being or it will I cannot grab the test again. over. I would do tut, tut. Tak jo, díky.